To je smotana? Nie. No poď. Ale však toto jak normálne, keby došiel nejaký Iron Man pojebaný a takto mi stlačil nervy. Seruzne, moje meno je Selassie a ja vás dneska vítam pri ďalšom videjku. Je tu so mnou Enzo Lorenzo. Aj takto. Tak nosíš čapice? Áno. Jak chlapci, ktorí sú na hlavu. Vítam vás pri ďalšom nechutnom ASMR videjku. Dneska tu máme ale menší twist. Dáme si takú odvetu. Každý z nás si nakúpil rôzne veci na toto ASMR. Že každý má vlastné. Ten, ktorý nebude robiť to ASMR, musí uhádnuť so zavretými očami, čo to je za vec. Keď uhádne, dostáva bodík. Keď neuhádne, dostáva šok. A keď sa zachmeje, tak tiež dostáva šok, nie? Áno. Dávam si slúchadka. Evžen začína. Čo chrúmeš, palice, ty k***o. Á, to je otrás. Dám ti inú zložku. To je vifónka. Áno, je to vifónka. Keby mi nedáš toto, tak to neuhádnem. Koľko, nie, je na to, nedajva mi naslepo ja stovku. Neviem, koľko tam je. Ale zomrem. Jaj. To bolo pohode, nebolo to až také zle. Dobre, môžem ísť na to. Dobre, zatváram oči. Zavri oči. Netuším, vôbec, absolútne. Nevieš? Ne. Je to mandarinka. To absolútne nebolo počuť, iba som počul, jak niečo robíš a potom jak mľaskáš. Ja som si myslel, že to, keď odbalím tú mandarinku, že nebolo poznáš to, ten nebolo zvuk. Nebolo to vôbec počuť. Ne? Ľudka, chceš mandarinec? Má to úplne iný level, keď máme zatvorené oči. To je prvá vec. Napíšte všetci srdiečko pre Ľudsku do komentáru, lebo ona vyslovene a doslova najviac duša nenávidí presne také zvuky, aké v tomto videu budeme robiť. To by to mala sedieť, potom ona. Išla by si do toho? 18 000 lajkov a Ľudska bude sedieť na mojom mieste. Áno. A ja budem točiť. Aj už bude za kamerou. Je to tak. Easy. Dobre, 40. Je tu nastavená 40. Napni biceps. Dalo ti to? Zabrňalo celý lákeň. Zabrňalo. Ty si mi tam trápil nejakú šlachu, aby to one. Tebe to spálilo kožu. To vytlačilo one. Zabil som si brata. Vyskúšam jednu vec, ktorá ma zaujíma, ako bude znieť. To je smotana? Nie. Prosím! No a začalo to tam vytekať, tak som to musel rýchlo dať preč. Je to dezodorant. A toto som ako mal asi uhádnuť. Ale celkom vonia tak, jak detko náš. Pozdravujeme detka. Tak a to dostávaš dva šoky či jeden? No asi dva, lebo som sa aj zasmial, ale ešte som aj neuhádol. No dobre. Dolavej. Ale infarkt. Jau, dobre, ale však mi to až nohu vykoplo. No poď. Jau, ale však toto jak normálne, keby došiel nejaký Iron Man po... A takto mi stlačil nervy. To, akože, keď trafíš dobré miesto, tak to fakt boli. Toto bude super, že? Je to nejaký, je to kaprisone? Není to kaprisone. Je to káva? Není to káva, ale v čom je ten nápoj? V kelímku je nápoj, v kelímku. Není to v kelímku. V krabičke. Áno, je to v krabičke. A je to nejaké čokomliečko v krabičke? Nejaké Alpro? Nie, nie, je to popičí mliečko v krabičke. Áno? Mal si to rád v škole. A je to break? Je to break? Ty si našiel break? Normálne som našiel breaky a keď som to videl, tak som to hneď musel kúpiť. No, dobre, poďme, musím sa pozrieť. Neúčty je musím? Ne, jaut! Je to nejaké ovocie? Nie, nie. Fuj, to je dobre, otrasný zvuk. Aký zvuk počuješ? Cítiš to možno? Nejaké žrádlo pre zvieratá. Pre aké? Pre mačky. Áno, uhádol si, je to... A ty čo si s tým robil? Ty si to pchal prsty? No, pozrieš sa. Fuj! Ale akože ono reálne, ale mačacie jedlo není také, no, tak aby sme ho tak jedli. Tak oblizni. My sme ho jedli. Ahojte ľudia, ako sa máte? Som veľmi šťastný, že posledné videá majú veľa pozretí a že vás baví moja tvorba od nového roku. Veľmi si to cením a užívam si to. Ďakujem, dúfam, že to takto bude pokračovať aj naďalej. Vráťme sa teraz k nášmu nakrúcaniu. Evžen, čo? To znelo, ako keby si otvoril sír taký ten sáčkový. Máš topánky na suksi zips?
Máš papriku? Áno. Yes. Podľa čoho si to uhádol? Podľa tohto zvuku, že? Nie, uhádol som podľa toho, že to bolo moc duté a znelo to tak paprične. Hej. To sú kukuričné toasty také tie, nie? Krekry. Nie, je to horálka. Prosím, takto v živote neznela horálka. Najprv som si myslel, že sú to také tie pandravy, vieš, také tie kukuričné šulce. A zasmial si začínať, ja sem poviem. A akože nie, nezasmial. Nezasmial som sa. 45. Nie. No, toto už bolo ako taká osička. Prečo dva? Prečo dva? Zasmial. Nezasmial. Nezasmial som sa. Robíš kreslíš kriedou na zem? Dal si to isté, dal si kukuričky znova? Nedal. Boli to bake rolls, čože je to 50. Čo keď by som dal na krk? Tak by ma zabilo. K tepne, nemôžeš dať na tep. 3, 4. Ale no, my sa na to vždycky pripravujeme, aké by ťa to malo zabiť a potom to urobí len taký... Spraví to taký hnusný proste pocit máš z toho, nepríjemný. To je nejaký kelímok. Teraz si ho otvoril, ten kelímok. Nerobí zvuk? No nerobí to zvuk, to je pekná p***ina. Fuj, teraz mám zahájane ruky. A toto sa ne... Ráta. Počkaj. Je to nejaký jogurt? Áno, a zajebal som mikrofón. To je bloček, ktorý dala predávať. To sú oplatky, také tie one, maner. Toto je spodok a toto je vrch. Je to lina, je to siesta, delisa. Dobre, konec. Je to Nesquik. No, tak to ako podľa ja som toho inak, som absolútne... Ja som si myslel, že keď to zlomím, tak to spraví zvuk nejaký. Je to iba také... To absolútne nemalo vôbec definovaný zvuk. 70. Si pripravený? Áno, 3, 4, panenka Mária, jaj do... No? Jau, nevžen, prečo mi to robíš? 3, 4, 3. Jau, máš mikrofón, sa z toho odevíš, jau. Jau, toto fakt bolo, aké by si mi takú štípolku žičku a tak jem okrúťu. Poď ešte na čelo. Nejdem na čelo. Hip-hop. Daj si 70 na čelo. Nie, ale nie 70. Nie 70. 10. Ďakujem, že ste sledovali toto video. Dajte fučopko clansi 20. 1000 eur. Koľko? Nemáš toľko peňazí. Nemáš, si youtuber. Čaute ľudia, majte sa. Ďakujem, že sledovali toto video. Choďte si pozrieť predošlú časť, ak si ju nevideli. Je to dole v popisku videa. Bežte pozrieť Enza, Lucku. Dajte kód slansi 10 na fučope, kód slansi na volte a daj odber. A 18 000 lajkov, aby Lucka bola na môjom mieste. To musíte dať, to proste dáte podľa mňa. Easy. Ale? Nie. Predstav si, že by som si to dal k oku splatil. Predstav si, že už by sme nikdy netočili spolu video. Dobre, čau. Čau. No čau. Dobre, počkaj, vyparím sa. Musíš ma urobiť. Dobre, vypar sa. Dobre, zmizni. Evžen, kde si?